Vyzeralo to ako nevyriešiteľná situácia. Najskôr strach len o podiel, neskôr strach, že príde o svoj domov. V tomto byte sa písal príbeh starostlivosti a lásky, ale aj sporov, napätia a súdnych opletačiek. Pán Miroslav žil 2 roky v byte, kde sa staral o svoju mamu. Doopatroval ju až do jej posledných dní. Byt nebol len priestor, bol to ich spoločný svet. Vlastnil 3/4 tohto bytu. Posledná štvrtina patrila nevlastnému otcovi. Po jeho smrti tento podiel zdedilo jeho dieťa. Človek, s ktorým pán Miroslav nemal žiaden vzťah. A práve tento podiel sa stal problémom. Vznikla mi situácia, kedy ma požiadal štvrtinový vlastník o vysporiadanie svojho podielu finančným spôsobom. Dedič chcel svoj podiel predať a žiadal o jeho vyplatenie. No pán Miroslav v tej chvíli nemal žiadne finančné prostriedky, aby to dokázal. Medzi nimi vznikli nezhody, napätie rástlo. Spor sa začal riešiť súdnou cestou. Pre Miroslava to nebolo len o papieroch či číslach. Bol to strach, kde bude potom bývať a koľko peňazí mu zostane. V tejto chvíli nás oslovil. Nie preto, že chcel predať, ale preto, že potreboval pomoc, porozumenie, riešenie. Vstúpili sme do toho procesu s cieľom priniesť hlavne pokoj. Mediáciou medzi pánom Miroslavom a dedičom sa nám podarilo nájsť dohodu, ktorá bola podľa nás spravodlivá a uspokojila každého. Dediča sme vyplatili cez notárskú úschovu, bezpečne a transparentne. Pán Miroslav vedel dopredu, koľko za svoj väčšinový podiel dostane a čo bolo najdôležitejšie, jeho situácia sa vyriešila dôstojne, bez stresu a v pokoji. Pán Miroslav tak spravil rozhodnutie, ktoré bolo najlepšie preňho. Našiel si svoje nové bývanie. Miesto, kde mohol začať znova. Bez súdnych opletačiek, bez tlaku, len s vedomím, že to zvládol. Že sa veci dajú riešiť, aj keď sa to na začiatku nezdá. A ako pán Miroslav hodnotí našu spoluprácu? 100% spokojný, ako proste úsmev dovnútra, von, na všetky svetové strany. Bezvadné, bez komentára, spolupráca. Nad rámec všetko koná táto spoločnosť Nestor Reality. Až do poslednej chvíle aj do vyúčtovania, čo sa týka finančného, všetko úplne dokonalé. Takže touto cestou chcem aj poďakovať pánovi Nestorovi a jeho všetkým spolupracovníkom. Ak aj vy riešite zložitý príbeh s vašou nehnuteľnosťou, nech je akoľkoľvek komplikovaný, vedzte, že pomoc existuje. Sme tu pre vás. Diskrétne, ľudsky, férovo, v každej situácii.